Ukážem ti to, dobre? Takže, musím to nakresliť, lebo ináč nemôžeš pochopiť. Tam nie je to, že či by platil alebo neplatil. Ale, dívaj sa. Dívaj sa, kamaráde. Slovenský občiansky. Toto je slovenské a toto je české, dobre? A toto je Cybertruck. Dosť podobný som ho dal. To je elektrické vozidlo, dobre? Nie Cybertruck, ale elektrické vozidlo. EV. Takže, Češi ako jediný štát v Európe si nejaké ministerstvo podalo a prešlo im to pred pár dňami, čo je halus, lebo s tým sme nerátali, že sa niečo stane 2 dní predtým, jak si prevezmeme auto, lebo v piatku máme ísť pre neho a malo to byť bez problémov a zrazu sa naskytol problém, lebo 2 dní je platná nejaká vec od pondelka či do útorka a to je, že lebo Cyber sa robil, preskočím to, alebo niečo predtým. Cyber sa robil tak, že je moc ťažký na to, aby si mal na obyčajný vodičák. Takže sa robilo to, že si zrušil miesto na sedenie, že miesto 5 bol 4 a niečo s nákladom, bla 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 a splnilo to tú normu 3500. Lenže teraz sa už to tak nerobí, pretože prišla tá pred pár dňami, čo dali tú novú vec a to je to, že český vodičák, keď máš a máš elektrické vozidlo, tak môže mať až 4 tony. Že nemusí byť do 3500. Dobre? Len Slovensko túto pičovinu nemá. Takže a on to bolo tak, že to auto tak upravilo, len oni ho teraz ten úrad, čo má, keby im prišiel papier, že elektrické vozidlá asi do 4000, takže sa neupravujú, napríklad Cybertrucky alebo iné Hamre a tieto pičoviny. Takže už keby nové štítky nerobia, neupravujú sa. To znamená to, že ja ako na slovenský tento by som v Čechách normálne mohol jazdiť bez problémov, lebo je to elektrické vozidlo a môžeš jazdiť. Chápeš? Ale na Slovensku to není platné, tá vec. Na Slovensku potrebuješ na to na kamión vodičak. Takže ja by som potreboval akoby vymeniť slovenský vodičák za český, aby som mohol s ťažkým elektromobilom behať po Slovensku. Čepím to nada? Takže preto sa pýtam. Aha, cepem takže keď má slovenský vodičak vzatuje sa na teba priebaný slovenský Áno. zákon a nemôžeš ten trak zaregistrovať na vodičak. Nie, práve že nie. To môžeš zaregistrovať na ceské značky na vodičak a ojeb ZSK zákon. Nie, ako ja to môžem nechať na Čechy, na Čechy, ale tak s tým nemôžeme jazdiť na Slovensku, vieš? A ja na Slovensku ľahko prihlásim, len im tam bude vadiť tá hmotnosť kurvená, vieš? S tým jezdí jenom v Česku, alebo sa presťahujem do Čech. Nie, však to vyrieším. Možno to bude ako ja som celý v piatok pre neho a možno aj pôjdem, to by bolo akože najlepšie, jak to zajtra vyriešime, uvidíme. Do obeda mi majú volať, že jak to dopadlo, mali sme mať papiere a uvidíme viac, lebo teraz to bolo len také, že narýchlo, že zadrhel. Že odovzdal auto na technickú a povedali, že už sa nerobia výnimky, bla bla bla, že už elektrické vozidlo môže byť proste do 4 tón kvôli baterkám vybavené. Len ono to je len na Slovensku, nie, teda len v Čechách, nie na Slovensku. Kožuch, to není, to je iba nejaká vyhláška, ale on to ešte neprešlo toto vôbec u nás. Dneska sme to riešili, práve s Jarom aj s policajtmi volal aj pičoviny a toto, čo sa píše na internete, nie je ešte platné vôbec. To len proste píšu. Ako ono by to malo byť, ale kto vie kedy, vieš? Tak ho predať? Nie, to ja kamaráde. Keby vieš tým všetkým sme si prešli, aby sme ho sem dostali, aby sme ho tu mali, aby to všetko spravilo homologizáciu, ty kokot. Poreším to v práci a napíšu ti na IG, ok, mohol by si. A keď tak sa spýtaj, že či, že slovenský, to sa spýtaj v robote, že mám keby prechodné bydlisko v Čechách, len není to asi ešte 180 dní. Chvala Bohu, ty kokot. Tak, že či je nejaká výnimka, či mi to môžu dať aj skôr. Aspoň nejaký dočasný, že by som to potreboval. Ale auto zaregistruje pod českým vodičakom na ceské značky, tak bude môcť jazdiť na skci. Hej, ako držiteľ českého budeš v tej výnimke a budeš môcť jazdiť s tým všade, hej. To sa vzťahuje potom na vodičák, vieš.
Pôvodne ako? Však pôvodne to bolo tak spravené, že ty keď si donesol cyber alebo niečo, tak ten český úrad, ktorý toto rieši, že jak to teraz si dali do tých 4 tón, tak to bolo len do 3,5, ako to je u nás. Takže sa to robilo tak, že v cyberi oni akéby spravili to, že miesto 5 ľudí môžu byť len 4 a ešte nejakú proste pičovinu a splnili to limit presne do 3,5. Vieš? Len teraz, ak tam ten oficiálny úrad pridal toto, takže oni sa to musia držať, takže už sa akéby neprerába ten cyber kvôli tomu. A to teraz je 2 dní, alebo koľko to majú. Ale na druhej strane to je dobre, lebo keby si niekto cyber alebo niečo, tak teraz je to o mnoho jednoduchšie, keď si Čech. O mnoho. Že nemusí to riešiť individuálne a bla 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 bla, teraz to už je jednoduchšie. Nie, že prechodný pobyt. Čas priznať barvu, že si Čech. Dobre, dobre, dobre. No čo, ideme 2 ráno? Zajtra sa tučí, čo robíš zajtra? Však si vyčekneš Slovak, tak už sa k nám nasťahuj. Komplet aj s mamkou. Nejdeme, tak počkajem si pre tabak, dáme ešte tabak. Dáme ešte tabak, nemusíme ešte spať, môžeme ešte kecať chvíľočku. Vytrháš sedačky a pohoda? Že si to na to, ako tam je šanca. Tam je šanca veľká, že preto pôjdem v piatok, ty píčo. Len neviem, ako riešime toto. Dúfam, že zajtra prídu nejaké dobré správy. Dúfam, že zajtra prídu nejaké dobré správy a bude to. To by bolo cool. Čo Oskar mi písal? Nevidel som správu. Prepáč. A je šanca, že nebudeš môcť jazdiť na tom? To není. To ti hovorím, že není. V momentálnej chvíli v mojej hlave neexistuje taká šanca. Žiadna. Počkaj. Kde fyzická osoba pobýva aspoň 105 dní dnu v kalendárnym roce z dôvodu osobných a profesních vazeb. To neznamená, že tam musíš byť toľko dní. Ale to je pre trvalý pobyt a to je, ja neviem, ako toto presne funguje, ale myslím, že tam je... Uvidíme, čo on to zistí zajtra. Hovoril, že zistí v robote zajtra, ale myslím, že keď sme sa aj bavili, že mimo stream čosi, tak to bolo tak, že musíš mať nejaký prechodné bydlisko a musíš tam, to prechodné bydlisko musí akéby existovať aspoň pol roka posledného, alebo koľko. Nie je jednoduchšie si urobiť to C-čko a máš pokoj? Čo ti šibe? To by som nespravil nikdy, ty blázon. Tebe jebe. A hlavne ty, keď si ideš robiť, napríklad máš Bčko a chceš si Cčko, neviem, s covidom však uvidíme vidieť zajtra. Tak by som nemal ani Bčko, chápeš? To teraz akože zabudni. Čo to je za Facebook link, kam som klikol? Nejaká pičovina. Takže vôbec. Mačo mi ide písať, kľudne sa ozví, mám AS, neviem vôbec, čo to je. Proste keby sa rozprávali vodičák tak, že je dobré, že chcem, že nejdem jazdiť kamión, len potrebujem mať vo vodičáku to C-čko, tak je kľudne, ale chápeš. Jak tam musím robiť kokotiny a autoškolu do piči nejakú znovu do piči s návesom alebo ja neviem s čím to je s dodávkou a chod do piči s testami, to ježiš, to vôbec. Ale keď nespravíš C-čko, a to možno tak je aj za autoškola, aha. Viem, že Kajco, keď je robil kvôli STKčke, lebo on robí na STKčke a on tam musel mať akéby všetky vodičáky, tak tam myslím, že mal, a neviem, to robil dávnejšie. Možno to už tak neplatí, možno to je pičovina. Ale kedy to tak asi bolo, že si mohol prísť o niečo.
Tuším teda. Možno to je web, kto vie. Aspoň budeš mít robotu, keď budeš za pár let mŕtvý streamer. Nah. Giovanni, však si tak daj, to je najlepšie. A to dobre, čo ty? Budú idol streamy z Európy kamionem. Neviem, čo prvé spravíme, keď príde ten cyberchat. Asi dám nejaký krátky stream cez deň, že vám to ukážem, že je to tu. A uvidíme čo. Bolo, ale je to tak, že si akože neobhajil bez skupinu. Ale keďže sa menili testy, tak to aktuálne nedá urobiť, takže o nič neprichádza. A ti vravím, ak chceš odzísanie riešiť za to, tak to nastaví. Jasné. Však napíš mi na Igo a zistíme to. Jak dlho, dobre, keby sa do toho dám, že chcem to dať na to Cčko, koľko trvá, kým mi to pripíšu? Ja to potrebujem hneď instantne do 2 dní. Dá sa to? Do týždňa? Či nedá? Koľko trvá, keď si chceš, ja neviem, koľko stojí upgrade vodičaku, keď chceš mať Cčko do piči z Bčka. Ja sa len pýtam, že koľko to trvá, Radek, to není akože nič podpultové do piči. Však pas si vytvorím do 24 hodín, tak možno aj vodičak. Mesiac? Ty píčo, tak to vôbec. Slovakia ranks 61 STONE out of 182 countries globally in the latest Transparency International Corruption Perceptions Index (CPI). The country holds a score of 48 out of 100, where 100 is considered very clean and 0 is highly corrupt, to make 10 k Penjol. Čo ti viem, sme na tom pekne zle, divočákos. Prvý sa stane, až prídeš na SK, tak si zastaví Pangle, to mi vieš? Však ako isto ma zastavia. To 100%. To mi nehovorí, že nespravíš C-čkový čak? A nebudem robiť, ja to vyrieším z toho, to nejako zajtra spravíme. To musíš nejako cez výnimky spraviť, mi nehovor. Proste elektrické vozidlá do piči majú, všetky sú ťažké, chápeš? To musí nejako ísť do piči. Kovalský, hej, dalo sa to ešte pred 2 dňami spraviť. Len ten úrad v Čechách, čo to robí, tak dostali nejaké nariadenie, že ako jediný... Pred 2 dňami to ešte išlo, si predstav. A moje auto tam išlo dnes. Alebo včera. A oni si... Jaká smola skurvená ináč. Chápeš to? O deň? A normálne to malo byť do 3,5 tony, že miesto 5 sedadiel tam budú 4 a blablabla, vieš, že sa to akéby individuálne spraví, že to bude osobné vozidlo do takej váhy. Len teraz oni dostali vec, že keď si Čech, elektrické vozidlo môže mať až 4,2 tony alebo koľko a je to v pohode, lebo je to elektrické vozidlo, je to ťažké. Takže už akoby nerobia tú prerábku tých aut. Chápeš? Je zle normálne. A to nie je len CZ, to bude celá EU, idú znižovať váhy. Ja viem, že idú, len problém je, vieš čo, že Slováci sú pozadu ako vo všetkom. Takže Češi to majú a my to môžeme mať za rok. Lebo dneska sme volali aj s úradmi u nás a tak, cez známych aj, a že čo ti jebe, že to vôbec to majú len Češi. Normálne, že akože zabudni, že to sa v Európe ešte len šuška, že sa to bude robiť. Tak ty kokot. My sme tu v iných kokotoch. Keby zaveduješ Česku, tak v Čechách môžeme jazdiť normálne. Ale u nás, ako možno by to nebol problém, vieš, ale proste štítok na aute bude ukazovať, ja neviem, jakú váhu naloženú a na Slovensku by mohol byť problém. Tým nehovorím, že bude, to len chce, keď to chceš mať úplne, že keď ťa zastaví 100-krát policajt behom týždňa
Takže nemôže nájsť ani jednu chybu, ja nechcem nič riskovať, chápeš? Takže preto takéto veci riešim, aby to bolo totálne, že vyladené. Nepotrebujeme robiť, chápeš, kokotiny na silu. Chcem to mať proste vyladené tak, že... A hlavne to chcem preto spraviť tak, aby to bolo, lebo také auto u nás jakoby není. Je jedno v Nitre, tam to jazdí na kamionských oných, či čo to je. Na C-čku a ja keď to dokážem spraviť tak, že ho prihlásim na slovenské značky, že hoci aký blázen si tu môže zobrať hypotékovo vyhrať na automatoch alebo niečo, tak si môže kúpiť a môže na tom jazdiť, aj tu jediné a bude to keby legálne spravené, že čisté, tak to je keby má strašne veľkú hodnotu, vieš, lebo teraz sa alebo trojročné, rozjazdené, staré, proste tá prvá verzia predáva za 200 litrov. Chápeš? Tak si predstav, že vybav si hlavne potvrzení o prechodnom pobytu. Jak nemáš, to mám. To mám. Lukáš, napiš mi to zajtra. Mohol mít Porsche? Mal som. Vieš, čo je horšie? Zastaviť ako kot, prídeš o to a prídeš aj o Bčko. To je jazda bez vodičského preukazu. No. Čiže to nebudeme riešiť. Uvidíme zajtra. Ako do rána sa to môže zmeniť veľa, vieš, lebo zajtra bude ten chalanisko, čo to rieši. A máme volať, on bude s tým hlavným technikom odtiaľ, ktorý to akéby dáva pečiatku a štítok na auto. Takže zajtra sa všetko uvidí. V Nitre máte Cyber. NR Cyber má značky. NR Cyber. Si tam ešte nevidel? To držím palce, nech to dopadne dobre. To bude. Kedy ja som bol na tom v Brne, že tu do streamu chalanisko chodí, tak ho majú s kámošom a jazdil som na tom, no. Počúvaj, dvakrát sa mi to stalo, že prvú Teslu som kúpil, vieš kedy? Keď som na národky dostal NR Cyber, elektrika. Technická a místna kontrola. Technická kontrola nenájdená. Čo? História vozidla. To je všetko zamknuté. No tak počúvaj, Segra mi kúpila na národky, že jazda Teslou. Tak som prišiel domov pred barakom Tesla. Segra tam stála s nejakou babou, že sa ideme odviezť aj s Maťom. Tak sme sa šli odviezť, tak hneď som to objednal, lebo ma to hneď namotalo. To som bral tú trojku vlastne vtedy, potom ten Y. A teraz vlastne kedy? V októbri alebo septembri som bol v Brne. Zo streamu mi tam písal chalanisko, že majú ten Cyber, že tam mám dojsť, tak som tam došiel. A jak som došiel domov, tak som objednal tiež. Kokot, proste. A medzi tým som mal ešte Taycan, no.